Niektorí ma poznáte z Instagramu, niektorí z TikToku a možno niekto ma nepozná vôbec. Moje meno je Lea a chcela by som sa konečne začať venovať aj YouTube naplno, aspoň teda raz týždenne, keďže sama som matka na materskej. Dnešné video bude o rozbalovaní adventného kalendára zo Stylevany. V tomto adventnom kalendári sa nenachádzajú žiadne blbosti, ako sa väčšinou nachádzajú v nejakých kalendároch, či už sú to nejaké gumičky, sponky, nejaké odmasňovacie papieriky, kľúčenky. Tu sa nachádzajú za prvé plnohodnotné produkty kozmetiky, žiadne miniatúry, ale naozaj veľké produkty. A za druhé, nachádzajú sa tu len v podstate tieto produkty a žiadne blbosti. Ako som povedala, tento adventný kalendár je zo Stylevany. Stylevana je najväčší e-shop s korejskou kozmetikou, ktorý doručujú mimochodom aj na Slovensko, aj do Čech a vlastne celosvetovo do všetkých krajín. To doručenie z tej Stylevany trvá okolo 2-3 týždňov. Ale teda tie ceny sa nedajú porovnať ani so slovenskými, ani s českými e-shopmi, pretože sú väčšinou o 50% nižšie. Ak sa pýtate, či Stylevana nie je nejaký podvod alebo podvodná stránka, absolútne nie. Čaká sa na tie produkty dlhšie kvôli tomu, že vlastne to ide priamo z Korei a teda jedná sa o korejskú kozmetiku a ja tu mám dnes od nich adventný kalendár, ktorý by som si rada s vami rozbalila, pretože už od dnes si ho môžete na Stylevane zakúpiť. Ja mám na celú Stylevanu, nielen na tento adventný kalendár, ale na všetky produkty, ktoré na tej Stylevane nájdete, pre vás 20 až 25% zľavu. Čiže si môžete do košíka hodiť čokoľvek vy chcete, či už niečo pre seba, či už chcete tú korejskú kozmetiku vyskúšať, alebo si chcete len doplniť zásoby, vyskúšať niečo nové alebo nakúpiť darčeky na Vianoce. A podľa mňa dosť bolo kecania, poďme sa vrhnúť na tento obrovský adventný kalendár. Takto vyzerá predok toho adventného kalendára a má to ako keby dve časti. Prvý vrch, keď otvoríte, je tu prvá časť a v tomto poslednom šuflíčku je druhá časť. Ako som už spomenula, Stylevana je celosvetový e-shop, preto tu nie je 24 okienok, ale až 25. Ja by som to najradšej mala takto položené, aby ste to videli. Ak máte pocit, že sa pozerám mimo, mám tu zrkadlo a je to pre mňa lepšie sa pozerať tam, že aspoň vidím, čo ukazujem. Je to síce dosť ťažké, ale nejak to vymyslím. Ako náhle otvoríte tento vrch, tak pozrite sa, ako to je krásne zobrazené. Máte tu aj stránku aj Instagram Stylevany a naozaj toto je premakaný adventný kalendár. A ja už som v takom veku, že by som v živote nevyhodila peniaze za nejaký Essence Catrice adventný kalendár, pretože tam máte 20 kravín a 4 možno normálne veci a áno, možno je to cenovo dostupnejšie, ale jednoducho toto sa viac oplatí, pretože reálne všetky produkty z tohto sú využiteľné a ja ich určite využijem. Všetky tie okienka z toho adventného kalendára sú ako keby v krabičkách a vyťahujete si ich. Chcela som vám to takto ukázať, ale budem to mať položené na kolenách a vyťahovať to po jednom. Ukážem vám, ako sú prepracované tie krabičky. Na každej krabičke je nejaký nápis. Vyzerá to naozaj veľmi pekne a vlastne každú krabičku, keď si otvoríte, tak sa tam nachádzajú nejaké produkty. A začíname teda od jednotky až po 25. Značky Purito sa tu nachádza takýto cleanser, ktorý je teda jemne exfoliačný, alebo teda exfoliačný, ale je určený na citlivú pleť, čo je super. Obsahuje to aj extrakt zo semien ovosu. Dúfam, že to tak skloňuje. Je to teda čistiaca pena, ale exfoliačná. A naozaj vám hovorím, sú tam všetko plné veľké balenia. Okienko číslo 2, v ktorom sa nachádzajú dve hydrogelové hydratačné masky od značky Roundlab. Okienko číslo 3 je od značky Haru Haru Wonder SPF, ktoré obsahuje extrakt aj z čiernej ríže. Vlastne celá značka Haru Haru Wonder obsahuje nejaký extrakt z ríže, či už z bielej alebo čiernej. A vlastne značka Haru Haru Wonder je naozaj asi jediná značka, ktorá má všetky produkty vyvinuté na citlivú pleť. Proste ak máte naozaj že extrémne citlivú pleť, tak značka Haru Haru Wonder nemá vo svojej rutine alebo teda vo svojom portfóliu absolútne žiadne produkty, ktoré by pleť mohli dráždiť. Ja toto SPF-ko sama mám doma a sama ho používam, takže som veľmi rada, že ho mám aj takto v zásobe. Okienko číslo 4. V ňom sa nachádza takáto buď cestovná sada alebo skúšobná sada od značky Abib. Vlastne sada, kde nájdete ako keby celú rutinu a môžete si tu takto vyskúšať, či vám táto značka a táto ich podrada sadne. Je to taká upokojujúca rada, ktorá obsahuje extrakt z rastliny Hardleaf, srdcovník, alebo nejak tak sa to volá po slovensky. Chádza sa tu čistiaca pena, toner, sérum a krém. Okienko číslo 5. Chcem vás ale upozorniť, že nie je tu iba skincare, akože z 90% je tu skincare, ale je tu aj nejaká dekoratívna kozmetika, čiže takto si môžete vyskúšať aj korejskú dekoratívku, ktorá je mimochodom skvelá. Ja naozaj veľmi veľa produktov, ktoré nosím takto na pleť, s ktorými som naličená, sú z korejskej kozmetiky, pretože to nie sú len také, že klasický make-up, klasická maskara, klasický korektor. Jednoducho sú to produkty, ktoré obsahujú v sebe aj nejaké zložky, ktoré sa vám starajú o tú pleť, čiže je to ako keby make-up a skincare v jednom. Ako je napríklad v okienku číslo 5 a to je takýto primer pod make-up, ktorý by mal byť veľmi rozjasňujúci, ale navyše obsahuje SPF 30. Teraz na zimu úplne skvelé, máte takto dva v jednom, aj SPF, aj primer a ešte to vyzerá aj luxusne. Okienko číslo 6. Hodnota všetkých týchto produktov, keby ste to zrátali dokopy, je vyše 400 eur a myslím si, že ako darček na Vianoce toto môže byť naozaj skvelá voľba a skvelý nápad, pretože áno, je to adventný kalendár, ale mňa by toto potešilo ako darček na Vianoce, pretože za prvé vy, keď to niekomu kupujete, môžete na tom ušetriť.
a za druhé máte tu 25 plnohodnotných produktov, takže či už to kupujete len tak pre seba, alebo pre niekoho na Mikuláša, alebo aj na Vianoce, myslím si, že každý milovník skincare sa tomu určite poteší. Značky Celimax, tu mám toto Noni Ampule, toto je jedna skvelá ampulka, jedno skvelé sérum, ktoré by som mohla normálne nazvať, že lieči pleť. Je to upokojujúce sérum, čiže keď máte nejakú podraždenú, začervenanú pleť, alebo máte akné, chcete sa toho čo najrýchlejšie zbaviť, alebo jednoducho len už sa liečite z toho post-akné. Obsahuje to kolagén, obsahuje to pantenol a extrakt z nony. Je tuším nejaká rastlina alebo nejaký plod, u nás to nerastie. Ale má to veľmi priaznivé účinky na pleť. Okienko číslo 7. V ňom sa nachádza takáto čierna linka na oči, to je takáto linka v pere. Okienko číslo 8. Nachádza sa tu očný tieň v tyčinke, ktorý má takú krásnu studenú hnedú farbu, čiže ak máte radšej na sebe studenšie tóny, alebo ak máte vy studenší potón pleti, tak toto sa vám veľmi bude hodiť. Okienko číslo 9. Tu sa nachádza takáto čierna Curl Fix maskara od značky Etude. Je to teda korejská maskara, čiže má v sebe aj nejaké výživné zložky a za druhé mala... to je krásne, ružové. Ja milujem presne takýto oteň rúžovej farby, ale teda malo by to, že extra vytačať riasy, nevytačať, že nahnevať, ale vytáčať. Takže som na to veľmi zvedavá a tým určite vidieť do komentára, či by ste chceli aj také video, kde by som sa napríklad líčila so všetkým make-upom, ktorý je tu. Okienko číslo 10. Tu sa nachádza 5 takýchto sáčkov, sú to kolagény, normálne to vypijete, teda určite áno, je to v príchutí broskev. A teda Korejci pijú takéto kolagény, pretože Korejci majú všetci krásnu pleť, glowy pleť a oni si na tom naozaj dávajú záležať, takže asi by som mala začať aj ja. Okienko číslo 11. Kde sa nachádza očný krém od značky Mary & May, ktorý obsahuje kyselinu tranexámovú. Kyselina tranexámová a vlastne aj spolu s glutationom pôsobia veľmi blahodárne na pigmentové škvrny, alebo teda aj také fialové kruhy pod očami. Ja tento krém mám rozpoužívaný, zatiaľ vám neviem povedať nejakú recenziu, ale veľmi pekne aj hydratuje to očné okolie, takže za mňa super. Okienko číslo 12. Tu sa nachádza takáto esencia od značky VT Cosmetics, ktorá obsahuje PDRN. Ty, čo neviete, čo je PDRN, momentálne je to strašne populárne, ja som si to dala aj pichnúť do pleti. A PDRN sú teda polynukleotidy, ktoré sú získavané poväčšine z DNA rýb a teda z DNA lososa. A keď sa pýtate z akého DNA, tak poväčšine zo spermí. Možno to znie veľmi čudne, ale toto je momentálne zložka number 1 v skincare, alebo teda aj v rôznych takýchto estetických ošetreniach a ja vám ju na 100% odporúčam, pretože pomáha na tvorbu kolagénu v pleti, dopomáha tej pleti, aby stále tvorila kolagén, pretože po určitom veku vaša pleť prestáva produkovať toľko kolagénu a vlastne vtedy sa začínajú tvoriť prvé vrásky a podobne a PDRN pôsobí blahodárne aj na hydratáciu, aj teda na vrásky, ale aj na to, že tú pleť omladzuje, ale nie je to také, že vidíte nejaký účinok hneď, či už keď to používate, alebo si to dáte aj takto pichnúť do pleti, ono sa tie polynukleotidy uvoľňujú postupne a preto to chce čas, aby ste videli ten rozdiel. Takto teda vyzerá tá esencia. Okienko číslo 13. Nachádza sa tu sérum od značky Sun by Me, ktoré tiež obsahuje PDRN, ale obsahuje to rastlinné PDRN a rastlinné PDRN sa získava zo spirulíny. Obsahuje to aj nejaký mucín a obsahuje to aj nejakú kyselinu z morských rias. Chcem ale podotknúť, ja neviem, či to dobre uvidíte, ale pozrite sa, ako zaujímavé to vyzerá. A už máme za sebou prvé poschodie adventného kalendára, takže sa poďme vrhnúť do tohto druhého šuflíčka, ktorý sa za prvé veľmi ťažko otvára, ale je tu strašne veľa produktov. Ja si to položím takto na vrch toho adventného kalendára a my sa môžeme rovno vrhnúť na okienko číslo 14. Vyzerá to naozaj veľmi pekne. V okienku číslo 14 sa nachádza produkt na pokožku hlavy. Ja som v živote neskúšala korejský produkt na pokožku hlavy. Skúšala som rôzne šampóny, skúšala som kondicionér, skúšala som masky, ale nikdy nie niečo takto zaujímavé a je to teda peeling na pokožku hlavy. Vy by ste si mali prečisťovať vašu pokožku hlavy pravidelne. Či už sú na to také ako keby exfoliačné alebo clarifying šampóny. Sú to proste čistiace šampóny, ktoré vám prečistujú tú pokožku hlavy, alebo už nejaké peelingy, aby ste odstránili všetky nánosy, ktoré sa vám tvoria vlastne v tých vlasových folikulách, alebo nánosy z rôznych lakov, alebo teda vlasových produktov, ktoré používate na styling. Okienko číslo 15. Tu sa nachádza kolagénový krém od značky APLB. Táto značka je veľmi cenovo dostupná. Majú séra, majú krémy, majú naozaj že veľké portfólio produktov, ale čo chcem podotknúť, že mne na Instagram viac, teda nie že starších žien, nechcem ich tak nazývať, ale tak starších odo mňa,
písalo, že táto značka im na pleť robí fakt dobre a hovorím vám, že tieto krémy séra stoja do 10 eur, čo je že naozaj smiešná suma plus vravím na celú Stylovanu máte môj zľavový kód, takže viete tam naozaj veľa ušetriť a viete mať naozaj skvelé produkty so skvelým zložením za smiešné peniaze. Áno, nemáte to v skle, ale máte to v plaste, ale je úplne jedno ako to vyzerá, dôležitejšie je to, čo to robí na pleti. Obsahuje to teda kolagén a peptidy. Okienko číslo 16. Tu sa nachádza táto veľmi populárna ilová maska od Skin 1004, ale nie je to taká obyčajná ilová maska, možno ako ste niektorí zvyknutí, pretože pozor, už tu máme rok 2025, je október, za chvíľu 2026 a toto je presne tá maska v tyčinke, ktorá bola po všetkých sociálnych sieťach. Značka Skin 1004 patrí medzi moje najobľúbenejšie a je to vlastne takáto ilová maska, ktorú vy keď otvoríte, tak vám vypadne vrchnák z toho a máte ju takto v tyčinke. A vy si s ňou takto prejdete po pleti, nebudete špinaví, pretože z týchto ilových masiek ja som bola vždy stále špinavá. Nechajte to pôsobiť 10-15 minút a len to zmiete vodou. Okienko číslo 17. Tu nachádza prosím pekne SPF od značky VT Cosmetics, ale nie také obyčajné SPF, ale je to SPF, ktoré vyzerá ako púder. Má to podľa mňa, že extra luxusné balenie. Normálne to musíte stlačiť, aby ste to otvorili. Pozrite sa, wow. Máte v tom vnútri aj labutienku. A toto je prosím pekne to SPF-ko. Vy ste asi zvyknutí, že SPF-ka bývajú v krémoch. Nemusí tomu vždy byť tak. SPF-ka môžu byť aj v tyčinkách, môžu byť aj v takýchto pekoch, paktoch, alebo ako to chcete nazvať. Pozrite sa, aký to má nádherný emboss a vlastne vy si to SPF-ko môžete nanašať touto labutienkou, alebo kľudne aj prstami. Čupkáte tam tú labutienku a takto si môžete to SPF-ko aplikovať, ale za mňa toto je fajn produkt na reaplikáciu SPF-ka a nie na priamu aplikáciu. To znamená, že ráno si natrem proste klasicky svoje obľúbené SPF-ko a potom počas dňa sa ako keby pretieram, reaplikujem si to SPF-ko s nejakým takýmto produktom, pretože je to lepšie možno mať v kabelke a vyzerá to lepšie. Čiže to používať ako to vám najviac bude vyhovovať. Okienko číslo 18. Tu sa nachádza krém od značky Dear Klairs, ktorý by som ja odporúčala používať na večer. Midnight Blue Calming Cream. Neviem, či bude modrý, to neviem, neskúšala som ho ešte. Ale obsahuje to extrakt Centella asiatiky, čo je púpočník azijský a to je jedna z mojich najobľúbenejších zložiek v skincare, či už PDRN alebo Centella, to sú moje topky. Ale čo je tu napísané, že to je že After Sun Care, čiže je to aj ako klasický nejaký hydratačný upokojujúci krém, ale zároveň, keď ste sa možno niekde opalovali, alebo teda ste sa možno aj spálili, toto by vám mohlo pomôcť dať preč to začervenanie. Okienko číslo 19. Tu sa nachádza propolisová máska alebo propolisový balzam na pery od značky CNP, volá sa to Propolis Glycerin. Ja vám ukážem, aké je to zaujímavé. Nie je to, že klasický balzam, vy to takto otvoríte a keď s tým budete takto točiť, tak z tuto vám bude vychádzať balzam. Zoberiete si a natrete si, čiže si do vnútra toho produktu nezanašate žiadne baktérie, ako keď máte nejaké klasické labelo. Môžete si s ním musieť, tak sa vám tam nanašajú baktérie, sem sa vám tie baktérie nemajú ako dostať, takže je to veľmi hygienické a môžete to šerovať aj kamoške. Okienko číslo 20. Od značky BBIA sa tu nachádza takáto Dewy Blush, čiže licenka, ktorá by mala byť rozjasňujúca vo veľmi bledučkom odtieni. Je to odtieň 60 Downy Taro. Takto, ja som si myslela, že toto by bolo na mňa veľmi bledé, aj keď ja som sama biela ako stena, pretože to vyzerá veľmi zaujímavo, ale ja som videla na TikToku, že keď si ľudia toho naniesli trošku viac, tak to vyzeralo brutálne tento odtieň a hlavne na takých bledulách, ako som ja. Okienko číslo 21. Tu sa nachádza od značky Tokobo takýto Tinted Lip Balm, čiže zafarbený lip balm, ktorý je v takomto odtieni. Odtieň tu nie je napísaný, ale značka Tokobo má najlepšie takéto zafarbené balzamy na pery, podľa mňa, pretože mám síce rada také tie olejčekové, ale ono to naozaj krásne farby, lenže neviem, či to dobre uvidíte, mám už niečo na perách. Takže neviem, či to chytí. Ale radšej mám asi tie olejčeky než toto, ktoré majú tie zafarbené, ale to, že sa vám to bude starať o pery a zároveň vám ich to krásne zafarbí, nie čo dodať. Okienko číslo 22. Tu sa nachádza posledný make-upový produkt. Toho make-upu tu naozaj nie je veľa, že možno 5-6 produktov ostatnej skincare, takže dá sa to zvládnuť. Je to od značky The Siam a je to teda primer pod očné tiene. Ja moc často očné tiene nenosím iba na nejaké udalosti, takže
Toto budem veľmi málo často používať, ale keby ste chceli nejaké video si spraviť, tak rada si ho s vami spravím a použijem sa tento primer. Okienko číslo 23. Toto je púder od značky Pretty Skin, ktorý prosím pekne obsahuje extrakt z pupočníka azijského, čiže z tej Centely. Centella asiatica je pupočník azijský, ináč sa prezýva aj Sika, to je všetko to isté. To púder, ktorý by vám mal odstraňovať sebums, to sú také tie upchaté pory a mal by sa o ne starať, čiže vy sa zapudrujete a vám sa to stará o pory, o upchaté pory, o biele bodky. Wow. Okienku 24 je asi najlepší produkt tohto adventného kalendára a za mňa aj najdrahší a je to takýto toner od značky Medicube, Medicube aspoň pre mňa patrí medzi také tie najdrahšie značky, aj keď na stylovanie to stále kúpite za super peniaze oproti našim e-shopom. Je to teda PDRN Sika Soothing Toner, čiže to obsahuje moje dve najobľúbenejšie zložky v skincare a to je PDRN, čo sú tie lososie spermie a obsahuje to Siku, čiže Centella asiatiku, čiže pupočník azijský. Skvelé prepojenie zložiek, to je presne to, čo ja milujem, je to gigantické balenie, ešte aj ružové. Ja milujem značku Medicube. Má to 250 ml, vydrží vám to veľmi dlho, ale v podstate v adventnom kalendári to máte zadarmo. Asi takto, keď si kúpite ten adventný kalendár, tak si môžete poskúšať aj nejaké rôzne značky, ktoré ste doteraz neskúšali. V poslednom okienku 25 sa nachádza od značky Arencia Mochi Cleanser. Vy ste asi ešte nevedeli zaujímavejší cleanser, alebo teda čistič pleti, ktorý by mal zaujímavejšiu konzistenciu. Ak ste jedli niekedy mochi a viete, čo je mochi, toto má presne takú istú konzistenciu ako mochi. Arencia má veľmi veľa týchto cleanserov rôznych druhov, oni sú rozdelených podľa farieb. Všetky obsahujú extrakt z ríže a ja mám doma teda všetky na tuším tiež kúpite všetky, ale nevideli ste zaujímavejšiu konzistenciu, fakt. Ono je to tak krásny obal, tak estetický a vnútri ešte sa nachádza lyžička, aby ste si tam nezanašali baktérie, ale aby ste si ten produkt vyberali tou lyžičkou. Toto musím povedať, že jemne ma to štípe v očiach, ale tak neprechádzam si s tým oči, ale dokonale to vyčistí pleť a mám pocit takej zamatovej, hydratovanej pleti, keď si ju čistím s týmto. A my už sme si otvorili celý adventný kalendár zo Style Vanny. Do komentárov mi môžete dať vedieť, ktorý produkt vás najviac zaujal. Či si tento adventný kalendár budete kupovať, ja vám sem prehodím aj nejaký preklik linku alebo čokoľvek, aby ste ho mohli hneď nájsť, nech to nemusíte hľadať po internete. Každopádne absolútne neviem, ako tento YouTube funguje, takže ak by to nešlo, tak tu nájdete klasicky aj na Style Vanne a môžete využiť môj zľavový kód, čím ma za prvé podporíte a za druhé vy ušetríte. Veľmi by mi pomohlo, ak by ste mi do komentára dali vedieť, či vás takéto videá bavia a či mám vôbec venovať aj čas tomuto YouTube, keďže venujem sa 2 sociálnym sieťam a venujem sa aj môjmu synovi, keďže ja som na materskej, môj syn nechodí do jasiel, takže je to veľmi ťažké sklbiť všetko toto. Takže budem rada za každú vašu podporu a teda nájdete ma na sociálnych sieťach, ako je Instagram a TikTok, tak ma tam kľudne môžete sledovať, pretože tam pridávam naozaj najčastejšie, či už do stories alebo do reelsov. Obyčajné srdiečko, komentár alebo sledovanie je pre mňa naozaj veľmi veľká podpora. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca a dúfam, že sa čoskoro vidíme pri ďalšom.